Sympatickej mladej slečni Jarke Vaščákovej, ktorá je telesne postihnutou už od narodenia, sa chodítko zíde hlavne v škole a stane sa tak viac samostatnou. Aby mi to pomôže v škole, lebo chodím teda na ESO poľnohospodársku a tam zo schody, tam mi to pomôže sa dostať tam, kde potrebujem aj do triedy, aj takú tabuli. Bude jej pomáhať pri presune z učební do učební, lebo už je potom na jednom podlaží ako, ale z učebne do učebne aspoň vidím až v tom nejaké plus, že bude trošku odputaná od toho vozička. Pani Rindošová sa doma stará o 70-ročného manžela, ktorý oporu pri chôdzi veľmi potrebuje. On hodí u takých dvoch barlách, no tak, tak sa môže udržať skôr. Chodítka potešili aj ďalšiu rodinu. Mali sme také niečo, ale no, už bolo to staré opotrebované a teraz no, dúfajme, že nám to pomôže. Keď bol menší, tak sme s ním chodili aj za ručku a teraz už je zistil, že je lepšie na vozičku. Primátor mesta odovzdal ešte ďalšie dve chodítka ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Pri takýchto daroch sa samozrejme nemyslí na ich hodnotu, ale na to, že pomôžu, potešia a uľahčia život. Myslím, že v tom prípade nie je podstatná cena, podstatný je tá myšlienka pomôcť tam, kde pomôcť treba a aj to je jeden z takých malých darov ku istej životnej smole. Prvý muž mesta dúfa, že príležitosti obdariť aj ďalších, ktorí to potrebujú, bude v budúcnosti pribúdať. Dá sa očakávať v budúcnosti, že sa opäť niečo také udeje? No, ja by som bol veľmi rád, keby sa to udialo a ešte v masívnejšom počte.